Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám zaželala príjemný večer a ničím nerušený. Je mi cťou privítať vás tu na tomto plese v mene organizátorov manželov Suchých, Erika a Lucie. Týmto sa im chcem teda aj poďakovať, že sa tento ples dnes mohol uskutočniť. Vítam medzi nami internetovú televíziu Roma Požomatár, ktorá tento večer zaznamená a určite vás aj vyspovedá. O nás Rómoch je známe, že máme radi hudbu, tanec, jednoducho zábavu. Dnes večer vás bude zabávať kapela Gypsy Nicole a naša domáca stálica Žiarband. O bezpečnosť nás všetkých sa postará Team Security Zvolen. O malú chvíľu určite vystúpi aj súbor Jagalo Ilo, ktorý pôsobí pod súkromnou strednou odbornou školou obchodu a služieb Vočovej. Budeme rádi, keď budete teda dodržiavať aj pitný režim a pochutiť si môžete aj na výbornom guláši. Zabávať sa budeme do skorých ranných hodín, to je do tej 4. hodiny rannej. Ešte raz vás teda chcem tu privítať a zapriať vám príjemný večer, plný zábavy, hudby a dúfam, že sa budeme spolu zabávať teda veľmi, veľmi dlho, teda do rána. Ďakujem vám veľmi pekne a zabávajte sa. Aj keď prídeme, aj do Bratislavy, šuka našaká, aj veľká party, a to sa mi páči. Pozerám sa jej priamo do očí, čaká, kým iskra preskočí, a možno áno, a možno nie, neviem, či láska nastane. Pozerám sa jej priamo do očí, čaká, kým iskra preskočí, možno áno, a možno nie, neviem, či láska nastane. A pena vráca,
sami anieli zleciał. Výborne! Odkiaľ ste prišli? Žarnovica! I srdečko mnie was boli, i za tebu miłaczku, i bo ja te was lubi. I poszał ty, i no Anglicia ty sam, i Angiel ci drugi dał, i co ja teraz robię. I ci za tebu mam czekać, i ci za tebu uciekać, i ja tak znowu budzę, i bo my się was lubimy. I ci za tebu mam czekać, i ci za tebu uciekać, i ja tak znowu budzę, i bo my się was lubimy. I srdeczko mnie was boli, i za tebu miłaczku, i bo ja te was lubi. I poszał ty, i do Anglica pisał, i Angiel ci tu nie dał, i co ja teraz robię. I ci za tebu mam czekać, i ci za tebu uciekać, i ja tak znowu budzę, i bo my się was lubimy. I ci za tebu mam czekać, i ci za tebu uciekać, i ja tak znowu budzę, i bo my się was lubimy. Dámy a páni, prihováram sa vám ešte raz, aby som uviedla súbor Jagalo Jilo, ktorí sú z Očovej a pôsobia tam pod Strednou odbornou školou obchodu a služieb. Majú pre vás pripravený tanec, dá sa povedať, že tradičný rómsky tanec, tak dúfam, že si vychutnáte tento príjemný kultúrny zážitok.
Zdravím divákov televízie Roma Požomatar, nachádzame sa v Žiari nad Hronom a tu sa dnes koná vynikajúci ples a o našu dobrú zábavu sa starajú skupiny Gypsy Nicole a skupina Žiar Band a po mojej lavici sú usporiadatelia Erik a Lucia. Tak dáma a pán, ja som veľmi rada, že ste nás pozvali na dnešnú akciu, lebo sa nám veľmi páči. A trošku nám porozprávajte, čo to všetko obnášalo takúto veľkú akciu tu urobiť. A ja som počula, že už druhú ste spravili tentokrát. No, spravili sme ju druhú. Prvýkrát tu bolo v novembri, tu bol Gypsy Kamarov. Teraz sme chceli niečo na inakší štýl. Chceli sme tu Gypsy Nicole. Nám sa konkrétne páči. Neviem, ako sa to páči druhým, ale nám sa to páčilo a vybrali sme to podľa seba. Nie podľa ľudí, ale podľa seba. Ja si myslím... Ľudia sú spokojní. Je vidieť, že sa pekne zabávajú a sú spokojní. Áno, ja to vidím, že sa zabávajú, že Gypsy Nicole tu naozaj uspela, ale samozrejme aj skupina Žiar Band. Dokonca tam hraje váš syn, dobre hovorím? Tak samozrejme. Na gitare? Na gitare hrá, áno. Som rád, že hrajú, lebo veľmi dobre im to ide. A som ozaj veľmi spokojný s nimi, lebo majú všade dobrý úspech. A to je veľmi pekné od vás, ako od rodičov, že ste zvolili túto kapelu, lebo váš syn tam hraje, tak týmto pádom sa aj trošičku ukázal. Ďakujem. My ho už vedieme asi od 12 rokov a sme na ňo pyšní. Čo môžeme od vás čakať a kedy? Nevieme dopredu slúbiť nič. Nikdy nevie človek, že čo sa môže udiať za 2 mesiace, za 3. Nemôžem to slúbiť teraz ľuďom, aby som nevyzeral jak slubotechna. Ale pokúsime sa ešte niečo. Budeme sa snažiť niečo urobiť pre našich Romov a spraviť tak, aby boli ľudia spokojní. A keby predsa len ste mal niečo robiť, tak koho by ste zavolal? Viete čo, ja mám veľa kapiel. No dajte. Dobrých, ktorí sa mi ozaj páčia. Ja neviem, je to Gypsy Kamil Trnava, vlastne Kamil Trnava. Je to Gypsy Ulak. Sú veľa takých, ktorí sa mi páčia. Lesná, výborná kapela. Napríklad. Ale aj vy. Konkrétne ako speváčka sa mi páčite. Tak to vám ďakujem zo srdca, to sa veľmi teším teda. A naozaj tá nová Lesná, musím podotknúť, že sú veľmi dobrí, teraz sme boli v Senici na nich, tak musím povedať, že naozaj super. No, máte tu veľmi peknú sálu. Naozaj, tá je aj pre 1000 ľudí. Je to ťažké takúto sálu vybaviť? Viete čo, nie je to ťažké. Ťažké. Čo mám na to povedať? Je to dosť nákladné. Ale ťažké to nie je. Ťažké ako pre koho? Môže to byť ťažké, samozrejme, keď sem neveria. Veria mi a vedia, že viem zaobstarať, aby sa tu nič nestalo, aby sa tu dobre cítili ľudia a hlavne tá bezpečnosť, aby to bola. Takže s tým problém nemám. Ale neviem, neskúsia. Neskúsia. A minulý ročník ste tu mali viac alebo menej ľudí ako teraz? Viete čo, môžem povedať, že teraz je viac. Áno, tak to sa teším, to je super. Takže na budúce, asi niekedy v lete sa vidíme. Možná, nejdem slubovať, aby som nevyzeral, pravím, ako som povedal, ale možná. Človek nikdy nevie, čo sa stane za mesiac. Neviem. Tak ja vám držím palce, aby vám to išlo aj naďalej, lebo vidím, že zábava je naozaj veľmi dobrá, má to úroveň, to sa mi páči. Môžem povedať, že ste to spravili na jednotku. Vám veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli z takej dlhej cesty a naozaj ďakujeme z celého srdca. My vám ďakujeme, že ste nás pozvali v dnešný večer a tešíme sa na budúce. Ja vám prajem len to najlepšie. Podobne, veľa zdravia vám. Ďakujeme veľmi pekne. Che tu mattina io non c'è il palo, tutto il robe, che tu cavalli, ma adesso che tu mattina io non c'è il palo, tutto il robe, io mi magucca, io c'è mezza, alle volte io mi magucca, io c'è mezza, alle volte io
Ilocari polku rowerni, oj, i oni ma kupias, pireccia vezza, ale ma tu pirinare, oj, i oni ma kupias, pireccia vezza, ale ma tu pirinare. Witam na szaka, idą kapaki jej, ale sama patrzy. Pozieram za jej prawo do oczy i czeka, i mi na dres skoczy. I mocno ano, a mocno nie, i nasza łaska dostanie. I pozieram za jej prawo do oczy i czeka, i mi na dres skoczy. I mocno ano, a mocno nie, i nasza łaska dostanie. Chai
jeme kutiko, ako je kora, ako šora, máme za kámoľo. Ako je kora, ako šora, máme za kámoľo. Zdravím divákov televízie Roma Požomatar. Nachádzame sa v Žiari nad Hronom a o našu dobrú zábavu sa stará skupina Žiar Band a skupina Gypsy Nicole. Nikolka, ja ťa zdraví. A ja vás taktiež zdravím. Čo máte nové? Tak nové, ťažko povedať, hrávame teraz. Každý týždeň máme akcie, plánujeme nový videoklip s novou pesničkou, tak uvidíme, ako to dopadne. Tak trošičku nám porozprávaj, nech vieme. Nepoviem vám nič, je to také tajomstvo, takže uvidíme, jak to dopadne. Nechcem dopredu hovoriť, aby náhodou sa niečo nevydarilo. A máš toho veľa tých akcií, koľko víkendov máš za mesiac voľných? Úprimne, chvála Bohu, teraz sa mi darí, takže chodíme hrať skoro každý týždeň, takže asi jeden víkend, keď mám voľný do mesiaca, aj to je pre mňa oddych, fakt. A kde najradšej hrávate? Kde najradšej? No tak ťažko to opísať podľa toho, lebo ideme na tie rôzne zábavy a veľa ľudí tam je rôznych. Čiže všade je dobre, kde sú dobrí ľudia, podľa mňa. Teraz veľmi veľa hrávate na východnom Slovensku. Čo povieš na východňárov? Skvelí ľudia, zábavní, vedia sa baviť, srdeční. A aký je rozdiel v Čechách hrať a u nás na Slovensku? Akí sú tam ľudia? Sú naozaj tí Češi takí inakší než tí naši? Viete čo, ani by som nepovedala, že sú inakší, sú úplne normálni. Je pravda, že nikdy neviete, na koho natrafíte, ale podľa mňa sú dobrí všetci srdcoví ľudia. A čo najradšej jedáva Gypsy Nicole? Tak táto téma už bola veľakrát daná, takže určite viete, že to sú goja, ale to nie je zase nejaká hanba podľa mňa. Ne, to není hanba. Práve, že to je dobré. A čo vy, chlapci? Ináč, ja musím povedať, že títo páni, alebo chlapci z skupiny Gypsy Nicole, oni milujú zrkadlo. Toto povedzte. Jeda, čo mám povedať? Ale povedzte mi, jak sa máte. Frajerky, či máte a tak ďalej. Toto zaujíma všetky fanúšičky vaše. Tak čo poviem, frajerky, také vážne zatiaľ nič. Ako sú dievčatá, akože, ale... Také nevážne. Také nevážne? Jeda. Už nič, už také nemám. Ani neplánuješ nič. Nie, teraz mám niečo v pláne, ale uvidíme. A Milanko, ty čo? Tak ja mám frajerku, takže ja som šťastný zatiaľ a uvidíme, čo bude, takže asi tak. A vám kde sa najlepšie hráva? Jednoznačne východ, podľa mňa. Prečo? Lebo tam sú takí zábavní ľudia, dobre tancujú, všetko. Tlak. A ja si myslím práve, že všade nám sa dobre hraje, takže nepovieme, že iba na východe. Všade, kam nás pozvú, tam sme radi a dáme do toho všetko, aby sa bavili ľudia, takže asi tak. A čo najradšej vy dvaja jedávate, lebo vy teraz tu nič nejete, takže čo zo seba robíte? My najradšej ženy. Ale nerob, teraz si povedal, že ne. More však nerob. Nie, však to je jedno. Čínu. Tak to ako nečakaj na zábave nejakú Čínu. To si prehnal. Ale som počula, že veľmi často hrávate v Anglicku, čo je na tom pravdy. No tak teraz tam ideme, práve zajtra ideme druhýkrát do Anglicka, do Bradfordu. Tak uvidíme, čo ako bude. Jak bolo prvýkrát? Prvýkrát bolo fajn, veľmi pekné. Nikolka, ešte ty nám povedz, či máš frajera. Lebo to každého zaujíma. No, teraz to je také ťažké odpovedať na túto otázku, ale teraz nemám. Takže som slobodná a uvidíme, čo bude ďalej v mojom živote. Nikam sa neponáhľam, ešte som mladá a mám to veľa pred sebou. A keby už mal byť nejaký ten potenciálny partner, tak čo by mal mať a čo by nemal mať? Hlavne srdce, nič viac. Na výzore vôbec nezáleží. Nech má srdce,
To je pre mňa najdôležitejšie. To som aj myslela, že povieš. Dámy a páni, skupina Gypsy Nicole.
Zdravím divákov televízie Roma Požomatar, nachádzame sa v Žiari nad Hronom, stále sme na zábave, kde sa o nás stará skupina Gypsy Nicole a skupina Žiar Band a ja som tu stretla krásnu tanečníčku, ktorú poznám zo zábav v Sliači. No ako sa tu cítiš? No tak cítim sa super, zábava je akože atmosféra všeobecne celkovo super na úrovni, fakt, že dole klobúk. Zatancovala som si vynikajúco, Nicole mi hrá pesničky, že vlastne, že fajn, fakt. Takže som spokojná všeobecne, áno. Áno, cítim sa tu úplne super. A ty si prišla až z Londýna. Áno, cestujem späť 4. apríla do Birminghamu na letisko vlastne, ale v máji 20. mája sa plánujem vrátiť, keďže Jozef Kováč usporiada takéto akcie, ktoré sú vynikajúce. Sme nedaleká rodina, takže Jožko, chystám sa späť 20. mája. Dúfam, že mi to vyjde a sa z Londýna vrátim. A Borisko Fakuna vlastne je super môj kamoš najlepší, fakt, že sme si zatancovali, čo som spokojná. Vlastne 25. februára sme si to rozdali na tom parkete a ako môj tanečný partner dúfam, že bude aj 20. mája. Takže Borisko, počítam s tebou. A ináč máš na sebe krásne šaty, povedz nám, od jakého modného návrhára sú? No, je to Anita Salon vlastne, takže ono to je vlastne šité, že tie pierka a vlastne topánky sú spoločnosť Dancewear, hej. Takže topánky sú od Dancewear, ktoré vlastne sú tanečné a reprezentujem takto vlastne aj Slovensko, aj ten Londýn, či už zábavy, alebo nejaké tanečné festivaly. Rada chodím, rada sa zabávam, rada tancujem, reprezentujem vlastne krajiny, ktoré môžem. A taktiež som rada, takže baví ma to. Tancujem spoločenské tance od 9 rokoch. Začala som v Bratislave v TK Danube klube. A keďže chodím po svete, tak trošku musím aj reprezentovať ten svet, všakže. A čo povieš na dnešnú zábavu? Takže dneska sme si pripravili Gypsy Nicole, ktorú mi slúbila, že mi venuje pesničku. Trošku španielského hitu, vlastne španielský typ to bude. Takže jej na jej počesť vlastne odtancujem tú pesničku, keďže mi ju slúbila. Takže vlastne teším sa, fajn. Tak ideme sa pozrieť na ten tvoj tanec, čo povieš? Takže môžeme to jasne roztočiť, len stačí, keď Gypsy Nicole oznámi a nám zahrá pesničku. Nie? Držím ti palce. Super. Takže sa teším. A taktiež by som chcela, vlastne čo sa týka tohto plesu, v Žiari nad Hronom som tu prvýkrát, ale akože neskutočné. Som úplne spokojná s muzikou, s výberou muziky. Fakt, Gypsy Žiar Band sú fantastickí chlapci, ktorí ako reprezentujú krajinu Slovensko samozrejme. Majú to v krvi, hej, takže super. A taktiež Gypsy Nicole je mladá a úžasná speváčka, ktorá nemá ďaleko od tých lepších už z toho vlastne pozadia, takže som spokojná, veľmi som spokojná. Je to na úrovni, v Žiari som prvýkrát a taktiež som spokojná. Fakt nemám čo dodať. Fajn. Ďakujem pekne, slečna. Prosím, ďakujem aj ja. Remande delle placine, ripirani, remande abri usare, oi mau certo ma, e bome pale na java, ai bome tu, a bome tiro, ne abova. Guardo che la pena, gente male calmala, poi quando tutte c'hai a tira, lascia freddo di stella, e guardo che la pena, gente lasco calmala, oh calmala, prima che nella svezzina, oh pirani, prima di apri usare.
Shalom, malo, bailo, bailo. Shalom, malo, malo, malo. Shalom, malo, malo, malo. Shalom, le, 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 le. Hey, hey, chi, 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 chi. Opa! Shalom, malo, malo, malo. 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 Oy, le, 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 le.
ale veľmi dobré. Odkiaľ ste prišli? Zo Starej Kremičky. Aká kapela sa vám najviac páči? No, vieš čo, táto mladá, ja ju teraz akože, Boh vie, ako nepoznám, ale teraz v skutočnosti ako počúvam, super, mladúčka. A tieto zase Žiarčany, to sú naše, takže tam nie ničo povedať. My sme na nich zvyknutí, lebo komunite furt nám hrajú. A dneska má moja dcerka narodeniny. Ďakujem. Tak dneska sme prišli sem sa troška vyblázniť, lebo u nás to není možné. Ale zajtra budeme pokračovať guláš, vonka na dedinu my bývame. Tam sa bude guláš, grilovať, takže bude pokračovanie. Ale aj toto sa mi veľmi páči.
Veľmi dobre. Slečna je zo Žiaru a ja som z Banskej Štiavnici. Není zač. Od života iba tkalo a videla vašu Karimo. Od života iba tkalo a videla vašu Karimo. Kana, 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 žalme, kana, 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 žalme, kana, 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 žalme, kele, kele. A vy tu vyšli, ale hoppa, dali, dali, de, ale, ale, a hoppa, dali, dali, de, ale, ale, a hoppa, dali, dali, de, ale, ale, a hoppa, dali, dali, de, ale, ale, a.
passo tardi. Ai idegla, io amari. Io do tele passo tardi. Imar ave na sete di Su medio da me ai via la che Imar ave na sete Su medio da me ai via la che Divákov televízie Roma Požomatar, nachádzame sa v Žiari nad Hronom a o našu dobrú zábavu sa stará krásna Gypsy Nicole a skupina Žiar Band. Páni, ja vás zdravím, som veľmi rada, že sa s vami stretávam. Tak nám trošičku porozprávajte o vašej kapele, možno pre tých divákov, ktorí vás ešte tak dobre nepoznajú. No tak, pochádzame zo Žiaru, voláme sa Žiar Band, no a pôsobíme 3 roky, no a snažíme sa ľuďom prinášať radosť. Na aké nástroje všetko hrávate? Klavír, bas-gitara a gitara. Trošku nám predstav, že kto na čo. Ja hrávam klavír, on gitaru a on bas-gitaru. A 3 spevy. Aký štýl hudby hráte? Trnava, východ, miešame to. Tak aj také, aj taký štýl. Pripravujete nejaké CDčko alebo nejaké nové videoklipy? Pripravujeme nový videoklip. Tento týždeň ideme nahrávať do Trnavy. Tak budeme vidieť, no. Čo to bude za klip a za pesničku, trošku prezraďte? Jeden klip bude Čardáš a Sláďak bude len ako pieseň. Kde najradšej hrávate? Ja viem, stredoslovenský kraj, Zvolen, Čiar, Handlovej, väčšinou hrávame. A ako dlho pôsobíte? Ty, Fešák, nám povedz. 3 roky. Snažíme sa byť taký vo všetkom doma, nehrať len jeden štýl ako každá kapela, ale hrať taký univerzálny, či ten Trnava, Pavlovca a tak. Ináč ty veľmi dobre hraješ na gitaru, ja som to aj počula, takže viem. A povedz mi, odkedy hrávaš na gitare? Ja hrám od takých 10 rokoch, ma tomu vedia rodičia, otec. Sme taká rodina, záležitá kapela, snažíme sa byť taký, vediem ako tomu rodičia od malička. Je to zatiaľ dobré. Snažím sa. Na tom novom CD-čku, jaké budú pesničky? Toto nám povedzte. Sláďáky, Halgatóny alebo nejaké Čardáše? Klip bude Čardáš a Sláďák bude len bez klipu, akože normálne len one. Pieseň, sing. A už viete, jak bude vyzerať ten videoklip? Trošku nám načrtnite. No, budú tam také ženy, no. Také čajočky. Nejaké čajočky tam budú? Jaké, odkiaľ, povedzte? Tak zo Žiaru zoberme voľaké asi... Manželku, jeho mamu, to musí tam byť, lebo sa nevajú na nás, že sme ich nezobrali. Tak teraz už vybereme a budú aj oni s nami. No super, a čo ešte by chcela skupina Žiar Band dosiahnuť tento rok 2017? Čo najviac skladby, čo najviac akcií, aby ľudia boli s nami spokojní, aby nás všade poznali. Nie len tu na okolí, ale či na východe a tak ďalej. Budeme sa snažiť čo najlepšie. Tak ja dúfam, páni, že sa vám to podarí. Ja vám prajem veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a nech sa vám darí. Skupina Žiar Band.
Žurim a ty a já, tak pocítme ju aj obaja. Aka najdeme hore Romale? Verím, že život bez teba sa náči. A nechci tu tichučí samote sa zblázni. Od konca bez slova zabrať iba. A nie som sám. Verím, že život bez teba sa dáži. Nechcem tu tichučí samote sa zblázni. Od konca bez slova zabrať iba.
so che era fatta, c'hai ora via, appena voi ti toccano a sentire, appena voi ti toccano a sentire, poi fatto te, c'hai ora veramente una vita, e ci c'è una so che era fatta, c'hai ora via, appena voi ti toccano a sentire, appena voi ti toccano a sentire. Ako sa tu cítite? Veľmi dobre. Aká kapela sa vám najviac páči? Gypsy Nicole. So che la faccio c'hai ora via, appena voi ti toccano a sentire, appena voi ti toccano a sentire, quanto te c'hai ora veramente una vita, ci c'è una so che la faccio c'hai ora via, appena voi ti toccano a sentire, appena voi ti toccano a sentire. Dobrý večer! Ako sa tu dnes večer cítite? Bombasticky. Odkiaľ ste prišli? Zo Žiaru. A čo poviete na muzikantov? Bomba. A kto je lepší, Nikol alebo Žiar Band? Obidvaja, ale ja faním našim Žiar. Ďakujem. Nožky bolia, oče nič nedovolia. Hop, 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 ča,
Ocito mój to stanie, oj lele, tu me tu ti dostane. O no to, novački, nožki bolja, oči piše, idu bolja. Veliki razumale, ideme ďalej. Ako sa tu dnes večer cítite? Veľmi super a ďakujeme usporiadateľovi, že spravili niečo pekné aj v Žiari. A odkiaľ ste? My sme Žiarčania, ale my chodíme aj do Zvolena s Jožkom, my sme spolu spojenčení, takže... A čo poviete na muzikantov? Super zábava, super, Gypsy Nicole tiež super, ale aj chlapci naši do Žiaru sú dobrí. A sme radi, že vás vidíme. Ďakujem a ja som rada. Ale patrí sa, aby ste aj vy nám zaspievali. Uvidíme ešte, keď sa bude dať, keď ma pustia, tak vám zaspievam. Ďakujem, pekný večer. Spievate. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. No viete čo, dneska v ZH sa cítim veľmi dobre, nakoľko my si myslíme, že by sa mali plesy, ako dneska, čo je príklad, hej, sa robí prvý ples, malo by sa ďalej diať, niečo takéto stále a boli by sme radi len. Aká kapela sa vám najviac páči? No viete čo, veľa kapiel na Slovensku, ale každý má svoj štýl, viete, či tanečný, či sluchovo, či neviem, ale no, každý má svoj štýl. Nemôžem povedať, ktorá je najlepšia, alebo tak, rozumiete? No. Ďakujem, príjemnú zábavu. Všetko dobre, ďakujem. A 1, 2, 3, 4.